Drevenica na Orave sa nám žiadalo trošku už naozaj tej prírody viacej, ako máme teraz v Bratislave. Bude slúžiť na oddych. Dreveničky by mali byť menšie alebo skôr také väčšie rozlohy? No, mohli by byť aj trošku väčšie. Aj na prenájom. Vstupný kapitál, ktorý do toho chcete investovať? Maximálne 175 tisíc, ale to už by sme radi s nejakým tým zariadením komplet, aby sme teda nemuseli do toho investovať. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.